Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska budeme hrať Battle Royale. Ideme hrať solo. Tak. Chceme Battle Royale. Takže ideme prvé kolo. Hrám iba jeden zápas a ak zomriem, tak video končí. Ak ma nokňu alebo ma zabijú, tak video končí. Takže bude to na dlho. Ozvem sa vám, keď budem v hre. Takže už sme v hre a padáme tam niekam. Skúsime ísť niekam ďalej a tak no. Skúsim dopadnúť tam, hej. Takže teraz. Dobre. Dobre. Padám na tú veľkú budovu. Hej, dúfam, že tam budú nejaké veci. Tak. To vidím, tu asi nič. Ej, ne, týpek vypadne odo mňa. Dobre, už máme vec. Tak, dobre. Ďalšia. Si tuto, budú viac nábojov. Takže šestka. Dobre. Toto sa mi hodí. Kde ste? Takto. Šestka. Hovorím, že to je nie šestka. Mytika. OK, dobre. Kde sú nejakí typci? Hľadám ich. Kde sú nejakí typci? Počujem strieľanie. Ja som asi typka. Ako zdržal. Tak to nie. Typek katana. Dostal. Pekne. Nie. Tak, video končí. Prepačte ľudia, ale pravidlá sú také. Čus.